No čo kedy bude výplata? Brachové, 2. som ti dával zálohu. Ja ti nemôžem dávať každý týždeň zálohy. Však ale ja tú zálohu mám odrobenú, čo vyprávaš? A ja potrebujem peniaze, však alimenty zaplatiť. Ale ty stále pýtaš zálohy odo mňa, každý mesiac odo mňa pýtaš zálohy. Ale ja už toto celé ja robiť nebudem s tebou. Ale si normálne, to čo to dekan? Dekan sa robí, more. Je to tak nemožné piatok neoslaviť a potom zúfalo sobotu zahodiť. V pondelok čakám výplatu, už sa neviem dočkať. Kým príde na účet, ju môžem odozdať. Orava, Trebišov, sťažujú sa na výplaty. Keď si z Bratislavy, nemusíš ísť do roboty. Influenceri chcú mať stále väčšie obraty. Ja stále čalo som a nie som vôbec bohatý. Keby tak zastal čas, keď sme boli na hotoví, všetko bolo inak, aj menej starostí. 10 rokov to trvalo, ďakujeme všetkým. Touto pesničkou sa rozlúčime s vami. Orava, Trebišov, sťažujú sa na výplaty. Keď si z Bratislavy, nemusíš ísť do roboty. Influenceri chcú mať stále väčšie obraty. Ja stále čalo som a nie som vôbec bohatý. Je to tak nemožné piatok neoslaviť a potom zúfalo sobotu zahodiť. V pondelok čakám výplatu, už sa neviem dočkať. Kým príde na účet, ju môžem odozdať. Orava, Trebišov, sťažujú sa na výplaty. Keď si z Bratislavy, nemusíš ísť do roboty. Influenceri chcú mať stále väčšie obraty. Ja stále čalo som a nie som vôbec bohatý. Orava, Trebišov, sťažujú sa na výplaty. Keď si z Bratislavy, nemusíš ísť do roboty. Influenceri chcú mať stále väčšie obraty. Ja stále čalo som a nie som vôbec bohatý. Chlapci, čo má toto znamenať? Konec zábavy, konec zábavy. Poďme robiť.